Idem z obce Stráža do kopcov do sedla Žiarce. Krásny to pohľad na Malú Fatru. Ešte raz krásny pohľad na Malú Fatru. Toto je zase krásny pohľad na opačnú stranu Kysucká vrchovina. A už si to mastím hore lúkou. Potrebujem sa dostať tam hore na ten úsek. Joj, 21% stúpanie. Pľuhačina. Nádherný to pohľad, aha. To by som musel asi byť. Rajón medveďov tadiaľ, toto bude zaujímavé. Musím tu trošku vytrubovať. Je mokrá nejaká. A tak. Do kopčeka. Toto je kopec. Ježiaľ. Pátro. No, musel som zosadnúť. Je to 41% stúpanie a potom je mokro a koreň. Chvála Bohu, tu je už niečo okolo 15-16% stúpanie. A tu sa už dá dokonca ísť aj na bicykli. Riadna. 20. A tu čo? No, sedlo Žiarce. Trošku sa pokrútime. Ukážeme si tu na ďalší tieto. Malú Fatru a z diaľky. Ojojoj. Krása. Časík je tu do Vrňa, do skalov. Preskáka. Joj, kurva. Skalnatá cesta. Pozri, jaká. Joj. Jak má to tu. Strmáčik, riadne. Skalnatý. Máže to so mnou jako a jedna strmínka väčšia ako druhá. Skalnatá. No, som o 600 metrov nižšie. Výškový. Fajn. Vrník, pomývaná cesta. Ošľapnú dole, to je málo.